Ja som Sky a ja vás vítam u môjho prvého videa. V tomto videjku so mňou pocestujete vysoko až do oblak. Takže ja vám teraz pôjdem ukázať, ako vyzerá moja super bombastická raketka, ktorou pocestujete so mňou do oblakov. Tak poďte sa pozrieť. A toto je ona. Wow, to si vravíte, že je to veľmi moc primakané. Ale ešte to nevyzerá tak, ako to má vyzerať. Tak sa pozrite, ako to má vyzerať. Pozrite sa a uvidíte, aké zmeny táto super rúžovka vie urobiť. Takže toto je teda celá moja mašinka, teda rúžovka, otvorená. Takže ja vám ukážem, ako si do nej pôjdem sadnúť. Takto pôjdeme. Tuto takto vyhopneme. Takto si sadneme. Teraz ukážem, jak sa to bude zatvárať. Tak, takto sa to zatvorilo a môžeme vyštartovať.